Na začiatku 16. storočia sa na scéne Severného Považia objavuje rod Kostkovcov, pôvodom z českých sedlíc. Bratia Peter a Mikuláš si vybudovali významné postavenie vďaka svojim vojenským schopnostiam. Do Uhorska ich povolal kráľ Ján Zápolský, ktorému verne slúžili. Už v roku 1512 vykonávali bratia dôležité služby pri vydaji zápolského sestry Barbory za poľského kráľa. Neskôr sa vyznamenali v bojoch po katastrofálnej bitke pri Moháči proti Ferdinandovi Habsburskému. Za tieto zásluhy získali od Jána Zápolského do držby strategické hrady Lietava a Strečno. Lietavské pánstvo bolo predtým v rukách mocného rodu Zápolských. Strečno a jeho pánstvo pôvodne patrilo Pavlovi Kinižimu a neskôr jeho vdove Benigne. Ziskom týchto majetkov sa Kostkovci stali susedmi dravého rodu Podmanických. Ján a Rafael Podmanický v tom čase ovládali Považský a Byčiansky hrad. Hoci v politike tieto dva rody často postupovali spoločne, na hraniciach svojich panstiev viedli neúprosnú vojnu. Tieto susedské spory o majetky a vplyv sa tiahli takmer celé storočie. Peter Kostka pôsobil ako veliteľ severných plukov a sústredil sa aj na svoje majetky na Orave. Kronikár Sperfogel presne zaznamenal, že 16. marca roku 1529 sa Peter Kostka na čele 1500 mužov prihnal z Oravy do Liptova. K tvrdému ozbrojenému stretu došlo medzi Varínom a Ružomberkom. Miestni Liptáci sa pokúsili o odpor, ale so svojimi 300 mužmi nedokázali obrovskej presile odolať. Peter Kostka a jeho vojsko následne Liptov vypálili, vyrabovali a obsadili. Peter Kostka v tomto období bránil výberu daní pre Ferdinanda v okolí hradov Hričov a Bystrica. Jeho životná púť sa skončila v roku 1532. Ešte pred jeho smrťou však rod čelil vážnemu problému, keď Ján Podmanický zajal Mikuláša Kostku. Mikuláš bol väznený na Bystrickom hrade. Na zásah kráľa prostredníctvom Jeronima Laškyho došlo k dohode o prepustení. Mikuláš Kostka sa dostal na slobodu pod podmienkou, že vyplatí 5000 zlatých a prenechá Oravský hrad Laškymu. Tento incident zmenil Mikuláša na celoživotného nepriateľa Podmanických. Po smrti brata Petra a pod vplyvom nestabilnej situácie v krajine Mikuláš Kostka opustil tábor Jána Zápolského. Prešiel na stranu Ferdinanda I. Habsburského. Spolu s ním prešiel aj Ján z Dubovca. Ferdinand ich prijal za uhorských šľachticov a potvrdil im dedičnú donáciu na ich panstvá. Ján Podmanický však pokračoval v agresívnych útokoch. V roku 1536 obsadil Žabokrekský kaštiel a zajal Pavla Žabokrekského. Následne zaútočil priamo na Mikuláša Kostku a obsadil mesto Žilina. Konflikt vyvrcholil o 4 roky neskôr. V roku 1540 bratia Podmanický Žilinu vypálili. Ferdinand udelil Žiline mestské slobody a vrátil ju Kostkovi, ale napätie v regióne neustávalo. Ján Podmanický zomrel na Bystrickom hrade v roku 1545. Všetky rodové majetky a spory prešli do rúk jeho brata Rafaela Podmanického. Rafael pokračoval v nepriateľstve voči Kostkovcom a čelil množstvu žalôb. V roku 1548 kráľ Ferdinand nariadil Rafaelovi, aby vrátil opevnený kostol v Žiline a prestal od mešťanov vyberať dane. Napriek kráľovským príkazom Rafael naďalej spôsoboval problémy. Dokonca čelil vážnemu obvineniu z razenia falošných mincí na Hričovskom hrade, hoci sa dôkazy priamo nenašli. V roku 1552 súd uznal Rafaelovi vinu v spore s Mikulášom Kostkom ohľadom krádeže 3 koní. V tom istom roku mal starnúci Mikuláš Kostka vážne zdravotné problémy, ktoré si vyžiadali liečenie v poľskom Krakove. Pred cestou spísal závet. Keďže nemal mužských potomkov, odkázal hradné panstvá Strečno a Lietavu svojim dcéram, Ane a Barbore. Anna bola v tom čase už vydatá za Jána u Áriho
zatiaľ čo Barbora bola ešte slobodná. Po návrate z liečenia sa Mikuláš Kostka znova oženil s Brigitou, dcérou pána Vršateckého hradu. Svoju dcéru Barboru vydal v roku 1556 za Františka Turzu, predsedu kráľovskej komory. Mikuláš Kostka zomrel v roku 1556. Jeho majetky formálne prešli na kráľovskú komoru. František Turzo ich však v roku 1558 odkúpil za 12 640 zlatých. Kostkova dcéra Barbora zomrela v roku 1561 bez toho, aby zanechala potomkov. Strečnianske pánstvo tak prešlo na druhú dcéru Annu. Po smrti prvého manžela sa Anna vydala za Štefana Deršviho, kapitána hornovhorských pevností. Štefan Deršvi napadol donáciu, ktorou Turzo získal lietavské pánstvo. Tým sa začal dlhotrvajúci majetkový spor medzi rodom Deršvi a Turzovcami. Tento konflikt pokračoval aj po smrti Františka Turzu v roku 1574. Rafael Podmanický, posledný veľký rival Kostkovcov, zomrel bez potomkov vo februári roku 1559. Jeho majetky prepadli kráľovi. Ferdinand I daroval bystrický hrad Gašparovi Seredimu za ohromných 50 000 zlatých. Hričov a Bytču neskôr, v roku 1563, kúpil František Turzo za 17 000 zlatých. Turzo si v Bytči dal postaviť nový zámok, ktorý sa stal trvalým rodovým sídlom. Vnukovia Mikuláša Kostku, Mikuláš a František Deršviovci, synovia Anny, si naďalej nárokovali podiel na dedičstve. Spory viedli s Jurajom Turzom, synom a dedičom Františka Turzu. Situáciu v regióne komplikovali aj vonkajšie hrozby. V rokoch 1598 až 1599 okolie Žiliny a Kisúc drancovali poľské jednotky. Miestni feudáli Mikuláš Deršvi a Juraj Turzo museli spoločne žiadať kráľa o pomoc. Mesto Žilina nakoniec postavilo vlastné ozbrojené sily, ktoré útočníkov zahnali. Hoci mužská línia Kostkovcov vymrela, ich krv a majetkové nároky pretrvali prostredníctvom rodu Deršviovcov. Tí zostali na strečnianskom pánstve významnými hráčmi a udržiavali odkaz svojho predka Mikuláša Kostku aj v nasledujúcom storočí.